Týždne počúvame o pomoci rodinám, týždne sme čakali na schválenie potrebných zákonov. Či je táto pomoc dostatočná, či je toto naozaj prorodinná politika, či toto pomôže slovenským rodinám, o tom sa v 24 podcaste budeme baviť s exministom práce a odborníkom na dania a odvody Jozefom Mihálom. Ja som Lucia Stráňavová. Pán Mihál, pekne vás vítame u nás v štúdiu. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. A... Poďme teda rovno k tomu. Dlhé roky sa hovorilo o tom, čo všetko potrebujeme dohnať vo vzťahu k rodinám. Dlhé roky sa diskutovalo o tom, že štát zväčša podporoval seniorov cez zvyšovanie dôchodkov, 13. dôchodky. A často sa práve tie rodiny stiažovali, že na nich nikto nemyslí. Rodinné prídavky sa v podstate valorizovali len o ten zákonný vzorec, ak to tak môžem povedať. Hovoríme aktuálne o 25 eurách a nejakých drobných. Čiže z tohto pohľadu aj v porovnaní s tými okolitými štátmi dá sa povedať, že tie aktuálne zmeny sú vec, ktorá bola adekvátna tomu, alebo naozaj, aby sa hovorilo o prorodinej politike, mala by byť tá zmena podstatne vyššia. Pozrite sa, ten systém pridavkov na deti alebo daňových bonusov sa na Slovensku vlastne rozbehol približne v rokoch 2003-2004, čiže bude to necelých 20 rokov. A keby si niekto dal tú námahu a pozrel sa, ako to bolo nastavené vtedy, pred necelými 20 rokmi, a keď sa teda pozrie na tie súčasné sumy, zatiaľ ešte platné, prídavko na deti, daňových bonusov, tak s údivom by zistil, že tieto sumy vzrástli za 20 rokov len symbolicky. O zhruba tých 5-6 eur. A zaberte si napríklad na porovnanie, ako za tých necelých 20 rokov vstúpli platy stúpli mzdy. No nie každému samozrejme, ale v priemere. Niektorým viac, niektorým menej. Tie mzdy a platy a tak ďalej. Ale aj ceny stúpli v porovnaní s týmito dávkami o mnoho, o mnoho viacej. Čiže jednoducho treba povedať, že Slovensko má momentálne dlh voči rodinám s deťmi. Tieto dávky de facto zostali skoro zamrazané, valorizovali sa každoročne naozaj veľmi, veľmi symbolicky. A preto také skokovité zvýšenie aj prídavkov, aj daňových bonusov je na mieste a som rád, že to tak jednoducho bude. Stačí to, alebo keď si porovnáme, ja som si schválne vyťahla napríklad e, okolité štáty, či je to Rakúsko, či je to Maďarsko alebo Česká republika. Rakúšania dokonca majú odstupňovanú výšku rodinných prídavkov podľa veku dieťaťa. Čím je dieťa staršie, tým je to viac, čo mi dáva celkom logiku, lebo tie náklady stúpajú, či je to školská dochádzka. Nepochybne. Potrebujete veci, čiže e, dokonca pri zdravotne postihnutých z nevýhodných dieťoch, nepochybne. tam je takisto ten príspevok vyšší, čiže je toto cesta, kde by sme možno za tie roky mohli byť už aj my, keby si niekto na to poriadne sadol. Samozrejme treba sa pozrieť na okolité štáty, porovnávať sa, chcieť byť medzi tými najlepšími, veď tak je to správne. Na druhej strane trošičku treba pribrzdiť v tom zmysle, že Rakúsko, Slovensko no je iná úroveň aj tých miest, je inak rokmi vybudovaný ten daňový systém, systém podpory rodiny. Čiže na jednej strane určite máme čo doháňať, ten dlh voči mladým rodinám treba vyrovnať, treba im to vrátiť, treba im to navýšiť. Na druhej strane tak, aby to bolo vyvážené, aby to bolo z pohľadu možností štátneho rozpočtu a nás všetkých, lebo platíme dane, to sa zase same od seba tie peňažky nevysypú z nejakého oslika potrasa, na to sa musíme vyzbierať na daniach. Takže aby to bolo primerané, ale ja osobne podporujem politiku takú, aby mladé rodiny mali viac, pretože opakujem, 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 máme dlh voči mladým rodinám rodinám alebo rodinám s deťmi. V podstate za ostatné roky, ak sa pozrieme, čo sa menilo alebo čo sa zvyšovalo, dlhé roky sme sa bavili napríklad do materskej, kde postupne sme došli až k tomu, že je to 75% vymerievacieho základu, čiže tie pracujúce ženy, ženy, ktoré zrazu odišli na matersku a stratili ten príjem, sa dostali relatívne do situácie, situácie, kedy he, to nie he. je také strašné. He. Čiže napríklad v tomto, čo sa týka tejto potvory a napríklad aj o tej dlžke, ak sa bavíme, tak naozaj v tomto zase sme uh, v podstate na tej dobrej špice uh, aj v rámci Áno, Európskej únie. sme unie. lídri naozaj. naozaj. Veď tú materskú som v roku 2010-2011 pred desiatimi rokmi začal zvyšovať a predlžovať. Ja, kto si spomenie, ja som vlastne presadil spolu s Natáliou Blahovou, pozdravujem ju, sme presadili materskú aj pre otcov alebo pre náhradných rodičov, čo dovtedy nebolo možné. A to sú také výmoženosti pre tú rodinu, ktorej sa narodí alebo narodilo dieťa, ktoré v porovnaní s Európou sú naozaj na špici podpory. Ale to je žiaľ, len to obdobie pri narodení dieťaťa. Hm. Už potom napríklad ten rodičovský príspevok, tam už je to horšie. No a potom, keď už to dieťa máte 3-4 roky, už chodí do školy tak naozaj tá podpora rodín bola slabá a preto som rád, že dochádza k tomu vyrovnaniu toho dohu. Čiže máme tu vlastne presne ten nepomer do tých troch rokov k dieťaťa, kde potom aj presne, ten rodičák sa síce presne. zvyšoval. Máme tu teraz dve úrovne, ktoré no, sa zaviedli. No napríklad tam by bolo dobré dorovnať ten rodičák, aby to bola jedna úroveň, ale tá vyššia samozrejme, nie tá vyššia. Tam ešte by som videl priestor, ale aj v ďalších prípadoch, pretože si napríklad vezmite príspevok na starostlivosť o dieťa. dieťa ten stagnuje, ten fakticky stagnuje ten ľudí, a ten pritom čerpajú, no. no a ten pritom veľ, veľmi významne môže pomôcť rodinám, ktoré majú dieťa v jasliach alebo v škôlke. Len je otázka jeho výšky to poprvé. a po druhé, je tam ten limit veku dieťaťa, že to môžete vlastne čerpať len keď máte dvojročné dieťa, ktoré chodí do škôlky. Už keď má dieťa 3 roky, tak na tento príspevok už nárok nemáte, lebo to dieťa už je skratka trojročné. A to je da ďalší dlhodobý problém, pretože my sa prosím nebáme len o peniazoch, my sa báme aj o tých Lúcio Bach. pre rodiny. Tak ako pri dôchodcoch by sme sa nemali baviť len o dôchodku, ale aj o tom, že dôchodca potrebuje mať dobré zdravotníctvo, fungujúce zdravotníctvo a potrebuje tzv. sociálne služby, to znamená zariadenia pre seniorov. Či už Dostupné. tie kamenné tzv. penzióny alebo opatrovateľskú starostlivosť. Dostupné, tak aby to tí ľudia si mohli dovoliť, respektíve aby, aby im štát pomohol. Ale keď sa vrátim k rodinám, tak veľkou bolesťou rodina na Slovensku a to tento balíček nejako nerieši, je dostupný škôlok, aby ich bolo dosť a tie, ktoré aj sú, aby boli finančne dostupné, aby ten rodič neplatil 400, 500 mesačne, ale, ale buď menej, alebo aby mu štát v tomto pomohol. Tam sme sa vždy diskutovali, už keď ste vykončili vtedy vo vláde, a viem, že keď aj bol ministrom práce Jan Richter, my sme dlhodobo s ním diskutovali a sme riešili, že prečo nie je možné práve pri tom príspevku na starostlivosť využiť ho v prípade, ak sa čerpa menej a po zvýšení rodičovského tým ľuďom jednoducho sa to neoplatí, aj vzhľadom presne, na tie papierovačky, presne. ktoré sa z toho týkajú. Ten systém sa úplne rozladil. V tomto je Čiže to úplne. úplne ani dôvod. Je tak tam. sme sa bavili o tom, že je to možné, lebo tam vždy všetci argumentovali, že tým, že sú to európske peniaze. Jednoducho, že nie je také jednoduché zmeniť to nastavenie, aby bolo možné aj po treť, treťom roku čerpať, aby sa to dalo vlastne na štátne zariadenie, že rodičia, ktorým sa nedostalo miesto v štátnej škôlke, alebo musia teda platiť súkromné, aby sa vlastne presne týmto spôsobom dali využiť uh, peniaze. Viete, že ja veľmi intenzívne spolupracujem s Luciou Nicholsonovou, mm. je Európoslankyňa. Mm. dokonca bola predsednička výboru pre zamestnanosť v Európarlamente. A kto iný ako ona najlepšie vie, okrem toho sa touto témou dlhodobo zaoberá a zaoberala, ona mi stále tvrdí, že to je nezmysel, to je len pohodlnosť našich úradníkov, mm -hmm. nech sa na mňa nehnevajú. To všetko sa dá riešiť, len sa musíme trošku zobudiť a naštartovať a presadiť si v tom Bruseli to, čo naše rodiny potrebujú. To sa všetko dá. Len tu je Treba akási chcieť. bariéra, no čo sa budeme snažiť, veď dobre je. No nie je dobre. Tak budeme sa pýtať na to ešte ďal, Áno, aj ďalej, lebo toto je náš problém. Pýtajte sa kohokoľvek, koho to budete mať z ministerstva školstva v prvom rade, pretože to je ich vec, ale aj ministerstvo práce do toho má čo povedať. Čiže toto sa dá. Moje informácie sú také, že sa to dá urobiť aj čerpaním eurofondov a v každom prípade, keď máme teda také veľké peniaze napríklad na to krúžkovné 400 miliónov eur, tak určite máme, ja o tom, že určite máme aj zo štátneho rozpočtu zdroje na to, aby sme podporili predškolákov tak tam chýbajú aj zariadenia. Tam sa vedie dlhodobo diskusie ešte aj o tom, že tá demografická krivka jednoducho je taká, že ak by sa aj začali nejak vo veľkom stávať tie zariadenia, že v podstate o pár rokov sa vraj môže stať, že ostanú prázdne, ale tu je taká asi to je na dlhú debatu. Ja by toto. som to netlačil do stavby nových uh -huh. zariadení. No na čo? Veď nechajme to na iniciatívu súkromných osôb. Čiže je, veľmi veľa, je veľmi veľa ľudí, ktorí by radi si postavili v úvodzovkách niečo svoje, ponúkli túto službu rodičom vo svojom okolí, v ulici a podobne. Čiže žiadne megalomanské stavby ani nič podobné, možno len úprava nejakého rodinného domu. Sam, moje deti takto chodili napríklad Áno. v Limbachu do škôlky, ktorá vznikla jednoduchou úpravou rodinného domu. Čiže za malých nákladov na nejakú stavebnú úpravu sa takáto škôlka na základe súkromnej iniciatívy dá dá sprevádzkovať. Dôležité teda ale je, aby tá škôlka fungovala. Čiže v úvodzovkách postaviť ju je veľmi jednoduché, lebo tí súkromníci to vedia urobiť veľmi, veľmi rýchlo a veľmi v úvodzovkách lacno. Ale tá prevádzka potom stojí peniaze aby to bolo efektívne. Tam naozaj toto by bolo zrejme riešenie. Dokonca takýto návrh sa ocitol alebo z opozičného opera, čiže v parlamente aktuálne neprešiel. Tak hádam sa to časom opravil, lebo toto je veľký problém, čo sa týka škôlok. Bavili sme sa teda o rodinných prídavkov, prídavkoch. Zaviedla sa aktuálne odcovská dovolenka. To je tiež taký krok, ktorý pomôže. Nejde to ani tak o peniaze, skoro možnosť mať nejaké voľno aj pre tých odcov, teda aj platené štátom. Tam naozaj nejde o peniaze. Otcovia na tú materskú mohli ísť už aj doteraz, mm. 10 rokov dozadu môžu materskú čerpať. Aj to využívajú, to je 28 týždňov platených zo sociálnej poisťovne. A v podstate, pokiaľ ide o tú otcovskú dovolenku a pokiaľ ide o peniaze, tak je to o tom, že táto otcovská dovolenka sa bude dať čerpať už po pôrode dieťaťa, pretože doteraz sa tá materská existujúca dala čerpať až potom, čo si matka ukončila vyčerlo. svoju matersku, čiže dieťa, keď malo zhruba pol roka. Čiže takto môže ísť otec na tú otcovskú dovolenku už po narodení dieťaťa a má vlastne dva týždne, 14 dní, ktoré mu bude platiť sociálna poisťovňa ako dávku, čiže on musí byť nemocensky poistený, uh -huh. to nie je zase len tak, musí byť poistený. A pozor, keď si tú dvojtýždňovú otcovskú dovolenku aj vyčerpá tak tým pádom, keď bude mať záujem potom trošku neskôr o pol roka prejsť na tú materskú, ktorá už existuje, tak tu už nebude mať 28 týždňov, ale len 26. Čiže sa mu to odráta. Čiže vlastne sociálna poisťovňa nejaké ďalšie výdavky mať nebude, pretože už ich bez tak má dosť vysoké, to treba povedať. Oteckovia to využívajú, stojí to desiatky miliónov ročne. Ale dôležité je ten prvok toho komfortu, že vtedy, keď to ten otec naozaj privíta a potrebuje, aby mohol byť po pôrode kompletne s rodinou, tak... To je naozaj dobré, že sa takéto niečo zavádza táto otcovská dovolenka. Aktuálne, ako vy to vnímate, tam boli veľké spory, tam sa začalo ešte ku koncu žvodného obdobia, keď bol pán Richter ministrom. E, sociálna poisťovňa, zrejme aj kvôli peniazom, tým, že sa to v takej miere uvažovalo a využívalo, e, začala teda zamietať napríklad tieto otcovské, tam dokonca doteraz sú neukončené no, súdne spory. Toto to... má logiku podľa vás? To je na druhej strane strašne smutné, že sociálna poisťovňa sa správa tak, že je proti ľuďom. Ja to poviem otvorene. Je proti ľuďom, pretože namiesto toho, aby bez oka priznala oteckovi, ktorý si platí odvody, ktorý si platí nemocenské poistenie, aby mu priznala to, na čo má nárok, hľadá kvázi dôvody na to, aby mu to zamietla, lebo sa údajne nestará o dieťa. Pre pána Jana, ktorý otec sa nestará o dieťa? Ty, čo ich teda aspoň ja poznám a je ich veľa, ktorí na tú matersku idú. No samozrejme, že záujem všetkých je starať sa o dieťa. Samozrejme, tá tradičná úloha oca na Slovensku je v prvom rade tú rodinu finančne zabezpečiť. Čiže tí oteckovia hľadajú možnosti, ako priniesť do rodiny čo najviac peňazí a tá mladá rodina ich naozaj potrebuje, to každý musí uznať. Čiže nerozumiem konaniu sociálnej poisťovne, ktorá robí takéto obštrukcie, neviem na čo je to dobré. Toto nie je verejný záujem, toto je práve naopak, toto je proti ľuďom a čudujem sa, že minister práce voči tomu nezasiahne. Uvidím, ako sa bude vyvíjať, lebo tam aj tie súdne rozhodnutia boli naozaj veľmi rôzne. Z časti to zamietali oteckom niektorí, veľmi málo z nich úspelo v tomto spore. Naozaj je to pár ľudí, keď sledujem aj na sociálnej sieti tú skupinu, kde títo ľudia sa radia spoločne a hľadajú teda z podporu medzi sebou. Čo sa týka napríklad tých ďalších vecí, bavíme sa tu o tom, že bol medzičasom, alebo teda už niekoľko rokov tu máme príspevok pri narodení dieťaťa. Toto je vec, ktorú by ste ponechali, alebo to by sa mohlo to je taká jednorazová podpora v podstate do troch detí, potom už to klesá. A mnohí sa na to tešia, takéto kočikovné to volajú, že také tie prvotné náklady to aspoň zrazi. No a kto si pamätá na to, čo som ja istrajal pred 10-12 rokmi, tak niekedy by som si sám dal rád facku. Zaslúžil by som si ju, pretože človek sa skrátka učí celý život a nie všetky moje kroky ako ministra boli také, že sa nimi viem pochváliť a teda naozaj úprimne povedané hambím sa za to, že som to kočikovné chcel zrušiť. Nechcel som ho zrušiť úplne, ale chcel som ho vlastne použiť Daj, na, vyššiu, na vyšší rodičovský príspevok, aby teda tie rodiny to dostali, ale rozložené do tých troch rokov, aby to možno niekto s prepáčaním zavíraz neprejedol, ale priznávam, že to, nebolo, to nebol dobrý pokus, to sa to mi je ľúto, za to sa ospravedlňujem všetkým, ktorých sa to dotklo. Čiže to kočikovné má svoj význam, pretože skutočne pri tom narodení dieťaťa sú tie výdavky veľmi, veľmi vysoké. Potrebujete výbavičku, potrebujete kočík, potrebujete všeličo ďalšie. Takže tá jednorazová dávka má svoj zmysel. Určite áno. Oproti tým okolitým krajinám, keď si to tak vezmeme, máme tu teda rodinné prídavky, príspevok pri narodení dieťaťa, máme tu tú matersku, ktorá sa týka samozrejme ľudí, ktorí pracovali, alebo matiek, teda, ktoré pracovali. A máme tam nejaký, nedostatok, ktorý vy by ste, keby ste mohli to zmeniť v rámci nejakej politickej síly, ak by bola, ktorá by výrazne pomohla ešte tej prorodinnej politike, aby sa naozaj dalo povedať, že tie rodiny majú dostatočnú podporu od štátu. No ešte ste zabudli povedať, že máme tu už rok tehotenské, áno, vlastne, áno, tehotenské a nielen ste tehotenské, na to ale... zabudli vy, ale ja s údivom zistím, že mnohé ženy, si to ktorých neuvedomia. sa to týka, si vôbec neuvedomujú, že keď teda sú zhruba v tom 13. týždni tehotenstva alebo teda presnejšie povedané majú 27 týždňov do lekárom určeného dňa pôrodu, oni majú ak sú nemocenskí poistené nárok na tehotenské a to vlastne je vo výške vyše 200 eur. 215 a maximum 320. Áno, to presne tak. Pri dobrom je to vyše 300 eur. A na tom tehotenskom je výborné to, že vlastne tá žena môže ešte ďalej pracovať a má nárok aj na mzdu, aj na to tehotenské. Alebo keď je na penke dostáva aj nemocenskú, mm -hmm. aj tehotenské. A vo finále, keď už poberá materskú, tých 6 týždňov pred pôrodom, tak vlastne poberá aj materské, aj tehotenské. Jednoducho mm -hmm. to je okolo 1500 eur mesačne, ktorú v priebehu toho zhruba pol roka od sociálnej poisťovne dostane a normálne niektoré mnohé ženy to ani nevedia, že, že to existuje, že si to môžu uplatniť. Čo ten je? systém, ten systém sa takto pekne doplnil. No je to jednoducho nová dávka. Od ja vásne. napríklad sa čudujem, čudujem v súčasnej vládnej garnitúre, že ak aj robí nejaké dobré kroky, lebo robí aj dobré kroky, treba pochváliť, tak to nedostatočne propaguje, hej, tá Čiže komunikácia, tá komunikácia, tá komunikácia bol... o dobrých veciach je sláva. No, ako je možné, že to ženy nevedia? No možno je to preto, lebo sa sa o tom nejako veľmi nehovorí. Keď veľmi aktívne si pozriete informácie na webe sociálnej poisťovne, tak to tam nájdete. Ale musíte Ale to tam hľadať. Napríklad môžem. minister Richter... Uh, za štátne peniaze pred voľbami posielal do domácnosti taký letáčik, čo všetko smeráci pre urobili, rodiny urobili. Tak ja by som sa vôbec nehneval, keby minister Krajniak po dvoch rokoch vlády poslal do rodín tak tiež taký letáčik, že pozrite sa, zavedli sme tehotenské, máte urobili to sme nárok. toto, mm -hmm. máte na to nárok, nezabúdajte na to. Tamto naozaj je celkom fajn vec, lebo mnohí hovorili presne aj pri tých uh, mladých v babách, ženách, ktoré vlastne ešte počas štúdia napríklad aj o tieho... Áno, ja tak, tam dokonca mňa... aj študentky majú to tehotenské štipendium. To je takisto pomoc. 200 eur. A z vášho poradu, toto nastavili dobre, keď to zavádzali, alebo tie sumy by mohli byť aj vyššie, alebo je to taký dobrý kompromis medzi tým uh, rodičov, keď vezmeme veľmi rodičovské, materské a podobne. To je vždy na diskusiu, ale myslím si, že je to dobre tak, ako to je. Tá výška je primeraná, pretože tá matka v podstate ešte pracuje, čiže tých 200, 250 alebo 300 eur, ako ktorá, je vítaná, pretože si takto môže tiež kúpiť, pripravovať tú výbavičku napríklad. Môže to byť aj tak, že ten príjem v zamestnaní mierne klesne už, pretože si povedzme nebude brať na načasy, alebo možno keď má niekto dve práce, sa. tak skrátka už, už v tom tehotenstve v prvom rade dávate pozor na svoje zdravie, čiže tento dodatočný príjem pomôže rodine. Čiže takto, ako to je nastavené, je všetko v poriadku. Jediné, čo som teda si dovolil vyčítať, je tá nedostatočná komunikácia zo strany sociálnej poisťovne alebo zo strany ministerstva vlády, že takáto dávka existuje, aby to tie ženy vedeli a čerpali si to. Ale to často aj komunikácii, že keď volajú aj tak tie úradníčky tiež nemajú často čas, alebo niekedy sa stalo, že aj ne všetky vedeli, alebo počkajte, no, neviem vlastne, čiže, hej, čiže sú, aj vnútorná tá komunikácia to, to, neúplne to funguje. U trošku zrejmena. kritizovali pri tých odcoch na materskej, uh -huh. že sociálne poisťovania mi často prípada ako inštitúcia, ktorej úlohou je čo najmenej ľuďom vyplatiť na dávkach. Keby mali, záujem, keby mali záujem, tak jednak tú informáciu poskytnutým rodičom v inej podobe, tak aby sa to naozaj do tých rodín dostalo. Keby mali záujem, tak budú vysvetľovať tým, ktorí zavolajú, že ako to podľa zákona je, aké majú možnosti, alebo aj ako si tú dávku vedia prípadne aj vylepšiť, na čo by nemali zabudnúť. Ale tie úradničky na tých infolinkách majú ako keby nakázané zhora že nie, poskytujte len nevyhnutné minimum a v žiadnom prípade neporaďte Kde tej záujemkyni, že ako by získala vyššiu materskú alebo tehotenské. No tak to je ako katastrofa tak potom fungujú presne rôzne šuškandy a mamičky. Áno, mami, potom nisi, si to mamičky radia medzi majdú, sebou a ono to zase nie je také jednoduché vždy. Niekedy si poradiť vedia a dobre to dopadne, ale niekedy stačí možno trošku si niečo nie na 100% mm -hmm. správne vyložiť a Môže to dopadnúť a tak, neviem. že tá matka ani matersko nedostane. Čo sa týka tohto, nie, škoda naozaj, si vezmeme za tých 10 rokov, ako fungoval systém, nefungoval. Čo sa týka elektronizácie, stále sme pri tom istom, že v podstate väčšinu vecí riešia aj mamičky alebo mladé rodiny aj v takýchto prípadoch fyzicky musia ísť, zavolať, priniesť, doniesť. Naozaj teraz sa spustilo prednedávnom, ešte stále to nie je úplne, že môžete vlastne príspevok pri narodení požiadať elektronicky, že to vybavia v pôrodnici a matriku, že nemusí človek riešiť. Ale všetky tieto ostatné príspevky, rodinné prídavky, stále sme pri tom istom v 21. storočí, že jednoducho nevybavíte to elektronicky. Kde to viazne podľa to vás? Je... Zúfale, skutočne rok 2022 okolité štáty, keď sa porovnávame s okolitými štátmi, tak informatizácia je v tých agendách je naozaj na vysokej úrovni a u nás to všetko ide veľmi pomaly. Ono, korona tomu pomohla. Korona, všetko zlé na niečo dobré. Korona pomohla tomu, že aj tá sociálna poisťovňa sa rozbehla inak a už sa množstvo tých agent vybavuje elektronickým spôsobom. Pripomínam, že od 1. júna sa Práce neschopnosti už nemusia riešiť papierovými no, tými kladenkami, tými žiadankami, že to lekár vypísal a potom to ten poistenec, ten chorý musel nosiť k zamestnávateľovi do pobočky sociálnej poisťovny. On sa mal liečiť, nie behať po sociálnej poisťovni. Čiže toto sa už elektronizuje, už to začína mať fazónu, teším sa z toho, a bolo by super, keby tak do roka do dňa <laughs> to všetká komunikácia so sociálnou poisťovňou, aj vybavovanie dôchodku napríklad. Toto si keby neviem to celkom predstaviť. No skúsme sa. si to nielen predstaviť, ale aj tlačiť na túto inštitúciu, aby sa rozýbala k týmto riešeniam tie milióny, desiatky miliónov, ktoré každoročne spotrebujú na informatizáciu, prosím pekne. No kam to ide? Mimochodom, generálny riaditeľ sociálnej poisťovne je bývalý šéf informatiky sociálnej poisťovne. Čiže on Tam by tomu by to mal jednak vlastne. dobre rozumieť a jednak by na toto mal teda z pozície generálneho riaditeľa aj pekne tlačiť. Tak verím, že sa dožijeme pokroku. Dúfame, že sa to rozbehne, lebo naozaj v tomto je to také zúfale. Aj tí rodičia sú často z toho zúfali, ale nielen rodičia, či už sú to aj seniori a podobne. Hoci je pravda, že pri senioroch zase je tu ten druhý problém, že nie všetci vedia pracovať s tými počítačmi a mnohé veci no, sú pre nich komplikované, ale vedia im to, pomôcť aj príbuzní. 60, 62, 64 roční ľudia, prosím pekne, čo by nevedeli pracovať s počítačom. Je to veď, veľmi tak regionálne, no. ale dá sa povedať, no, keď, no, keď možno, riešime tieto ale... aj čo sa týka pokrytia internetu. Prosím vás ne. pekne, veď ja mám 57 rokov. Tak veď, ale vy ste... Ja, na, ja na tieto asi veci. 7 rokov budem si vybavovať <laughs> dôchodok a chcete mi povedať, že neviem pracovať s nie, počítačom? Nie, tak vy no. nie, ale naozaj, no. akože sú ešte stále... Ja to vidím napríklad aj pri mojich rodičoch, že tak postupne nabiehajú alebo keď mám v mojom veku kolegov alebo priateľov, tak je to občas také komplikované. No, moja ale mama, ktorá má vyše 80 tiež vie pracovať s počítačom, Super, keby doba. na to prišlo. Hej, a to už má vyše 80, má 82 rokov. Takže ja by som seniorov vôbec nepodceňoval, Veď dnes žijeme naozaj inú dobu. Ja som rada, ak sa to takto rozbehne a naozaj ja si myslím, že aj tie tí, tí deti väčšinou teda veľmi pomáhajú pri týchto veciach. Ja sa ešte dostanem, vrátime sa k tým rodinám. Jedno z toho veci, ktorá ešte teda funguje, naposledy sa to zmenilo, Bela Bugár to vtedy tesne pred voľbami presadil, že sa zvyšoval nejakým spôsobom daňový bonus, o tom sa tak veľa hovorilo a vždy sa to dostane na tému aj vtedy, keď sa rieši, ako zvýšiť podporu pracujúcich rodičov, aby teda potom tu niektorí... Niektoré skupiny nevykrikovali, teda, že sa podporujú mnohoditné, sociálne slabé skupiny, marginalizované, lebo vždy sa to zvrtne do toho, keď sa bavíme o rodinných prídavkové, to vidíme aj aktuálne aj v parlamente. Čiže čo sa týka tých zmien pri daňovom bonuse, toto bola siahodlhá diskusia posledné týždne aj vzhľadom na ten návrh Igora Matoviča. Bolo to strašne komplikované, sledoval som aj na vašej stránke tú diskusiu, do ktorej sa samotný Igor Matovič zapájal podľa mňa nikto nerozumel poriadne, ako sa to bude rátať, nebude postupne, sa to menilo za pochodu. Je veľmi komplikované. Vôbec. Čiže v tomto momente, uh, tak ako to bolo schválené, ako máte poslednú verziu, je to vec, ktorá naozaj relatívne priniesie dobro, lebo veľa sa špekulovalo o tom, že v zásade tí chudobní ešte nakoniec získajú menej Čiže nakoniec sa to dostalo na takúto úroveň pri tých zmenách a úpravách, že by to mohlo byť relatívne OK? Podívejte, už na začiatku sme predsa povedali, že súhlasíme, teda aj vy a ja, súhlasíme s tým, aby tá podpora rodín bola vyššia, je to pozitívne. No ale ja zase na druhej strane poviem tak, že nech sa na mňa tiež nikto nehneva, ale ja som detailista. Ja mám rád, keď veci, ktoré sú dobré, môžu byť ešte lepšie. A nastaveniu daňovému, daňového bonusu vyčítam dve veci. Poprvé, že on je výhodný pre tých, ktorí dobre zarábajú. Hej ktorí ho v podstate možno ani nepotrebujú, by niekto povedal, tak tam to bude super, ale tí, ktorí zarábajú slabšie, okolo tých 700, 800, 900 mm -hmm. eur mesačne, podľa počtu detí, už tam môže byť problém, pretože tú plnú výšku daňového bonusu nedostanú, bude sa im to krátiť, lebo majú akože nízky príjem mm -hmm. a najhoršie na tom budú živnostníci alebo SZČO so všeobecne, lebo tam potrebujete mať na mesačnej báze okolo 2500 eur. Fakturačne živnostník príjem. príjem, hrubý príjem na to, aby dostal plnú výšku daňového bonusu. Čo Pri nižšom príjme, pr hovorím, stále opakujem príklad, živnostník niekde na východe Slovenska, ktorý vyfakturuje mesačne okolo 1000-1200 eur, ten sa dožije nemilého prekvapenia, že dokonca v niektorých prípadoch tých nižších príjmov ten nový daňový bonus bude ešte nižší ako to, čo dostával teraz. A to je teda ako šialene nesprávne. Veď to by malo byť naopak. Áno, treba nastaviť určitú úroveň príjmu, aby ten občan dokázal, že sa snaží pracovať, že pracuje a tak ďalej, platí odvody napríklad. Ale nie takto, ako to robí Igor Matovič. To je prvá hrubá chyba. A druhá chyba, na ktorú doplatia vzdové účtovničky vo firmách, ale v podstate aj všetci ďalší, je tá, že ten systém je strašne komplikovaný, naozaj strašne komplikovaný. Hej, ja napríklad som včera napísal, tiež mi to zaplo až po týždni, mne to zaplo až po týždni, to sa priznávam. Viete o tom, že je tam ešte jedna hrubá chyba. Tie šesťročné deti? Šesťročné, päťročné deti, ktoré chodia do posledného ročníka v škôlke, na to upozorňujem aj touto cestou rodičov. Čiže keď budú mať teraz vlastne dieťa, v poslednom ročníku materskej školy, tak už si nemôžu uplatňovať tú dotáciu na stravovanie, ktorá sa doteraz pri týchto deťoch uplatňovať oh, mohla. S tým, že mali aj tú dotáciu, mali aj daňavý bonus na deti. Po novom je to tak, že aj tie 5-ročné deti, keby si na nich rodič uplatňoval dotáciu na stravovanie v škôlke, tak stráca nárok na daňavý bonus. Darmo sa tu hovorí o tom, že to bude 100 eur na dieťa. Ak si niekto neuvedomí tie dôsledky, ako je to tým tenkým písmom medzi riadkami mm -hmm. napísané, tak vlastne ak si neodhlási tú dotáciu na stravovanie, tak príde o, o daňový dáň. bonus. Čiže toto je prosím pekne dôkaz toho, že to skrátené legislatívne konanie, ľudia tomu nerozumejú, čo to je, veď sme dostali viac. dostali, väčšina hey. ľudí dostane viac, to je pravda, ale niektorí prídu o peniaze, čiže tie zdarky musia vedieť tým svojim zamestnancom tieto nuansy vysvetliť, lebo tí zamestnanci to o tej mzdove účtárne očakávajú, hádam si predsa nebudete študovať. To Zákon. sú, prosím vás, 4 a štvorky. A ten zmena človek tomu zákona, nerozumie, povedzme, bežný To sú štvorky, ktoré, hádam nechceme, aby si nejaký bežný človek študoval, aby vedel, ako funguje nový daňový bonus. Tomu sa vedete účtovničky vo firmách a verte vier, mi, že tí majú tých povinností bez toho dozu, aj aj tak... Vy si viete predstaviť, že, bude, ale že to je naozaj chyba. Z... Že to je chyba Igora Matoviča. Jednoducho, z rýchlosti, to je jeho maso na alebo zámer, že možno chceli týmto spôsobom. Zámer ktorým... to asi nie je. To je jednoducho v tom, v tom, že on to chcel mať rýchlo za sebou. On vedome, vedome chcel tú diskusiu veľmi zúžiť, Skraviť. aby na to nebol priestor. To sa mu podarilo. Lenže na druhej strane tým pádom v tom zákone je spusta takýchto Nedostatko. zlých vecí. Mm -hmm. No, možno sa to bude novelizovať v priebehu jesene, ja si myslím, že Ta áno. Sa očakávať, ja si myslím, že áno, lebo sú tam vyslovené diery. nechcem tých zaťažovať, tam sú ďalšie veci, ktoré sú absolútne nejasné. Hlavne, ako sa bude na konci roka robiť ročné zúčtovanie. Tam niektoré veci, skrátka, nie sú, nie sú zadefinované. Čo mám urobiť v takejto situácii? Čiže toto podľa mňa bude musieť ešte ministerstvo financí takou tichučkou, novelkou doupratovať aby to bolo vôbec vykonateľné na konci roka, lebo nechcem nikoho strašiť. Mne to môže byť srdečne jedno. Ja tu teraz neriešim nejaké politické uh -huh. vody pre svoju osobu. Ja by som bol len rád, keby ten systém bol čo najjednoduchší, a hlavne keby bol aj spravodlivý, to znamená, keby, keby nediskriminoval tých slabšie zarábajúcich rodičov a živnostníkov. Vy si viete predstaviť, že toto sa zrejme bude upravať, lebo to naozaj bolo vidieť aj v tej diskusie minimálne na vašom... Tam ochota bude upraviť. To, čiže hej. tam bude to taká je maličká to... hamba pre tých, ktorí to A tak to už to sme pretláčali. zažili veľakrát. Ale veď, dobre. Hej, no. Zákony prijaté sa novelizovali oko, za pochodu. sme sa cesto. Dôležitý bude výsledok. Čiže nech rodičia dostanú viac. Fandím tomu, som s tým totožnený a nech je to aj dobré a jednoduché. To to sa dá opraviť. Vy si viete predstaviť časom, lebo tá kritika, ktorá sa ozývala, bola napríklad aj k neadresnosti tej pomoci, že keď sa bavíme o tom, aby sa pomohlo hlavne tým slabšie príjmovým ľuďom a stále sa tu spomína napríklad aj skupina osamelých rodičov, kde vlastne ten štát má veľký dlh, že by sa možno ešte do budúcna urobila nejaká konkrétna zmena, aby sa naozaj tejto špeciálnej skupine pomohlo? Áno, to sme zatiaľ nehovorili. Ak treba niekde pomôcť a zamerať sa na nejakú skupinu rodičov, tak to sú osamelí rodičia jednoznačne. Čiže možno zvýšiť pre osamelého rodiča niektoré dávky. Viete, ona, napríklad tá materská je dlhšia o tri týždne pre osamelú matku alebo aj osamelého otca, čiže tam určitú výhodu, primeranú výhodu vidíme, ale to Týnto je asi, asi, asi tak všetko. Hej, sú nejaké výhody v zákonníku práce, ale to je medzi zamestnancom a zamestnávateľom, do toho štát nezasahuje. Čiže nejaká ďalšia forma pomoci štátu by sa očakávala primerane, čiže buď napríklad percentuálne zvýšenie niektorých dávok, mm -hmm. alebo ja by som skôr preferoval úlavy, e, čo sa týka daní, alebo ešte lepšie odvodov. Hej. Výnimiek v daňovom odvodovom systéme Máme. je za posledné roky toľko, že by som na to hodinu potreboval, aby som všetky nejako vysvetlil a častokrát nedávajú ani nejaký veľký zmysel, hej. blbosti s prepačením a to, čo sa bavíme, to by ale bolo treba urobiť, aby napríklad zamestnávateľ ochotnejšie zamestnal osamelú matku, hoci vie, že asi čas, často bude na očerkách s deťmi, pretože bude mať povedzme nejaké nižšie odvody a tým pádom štát bude kompenzovať určité problémy, ktoré pri zamestnaní takejto osamelej matky zrejme mať bude. Vy si viete predstaviť, nikto nevidel nejak konkretizovaný ten návrh, ale i prezidentka Zuzana Čaputova dlhodobo hovorí o tom, že majú pripravený nejaký návrh, dokonca rokovala už o tom aj s ministrom krajniakom, čo sa týka, nazvali to, že príspevok na bývanie v podstate, že pomoc aj v tejto oblasti, lebo akokoľvek sme to prerátávali, tak pri tých jednorodičoch, ktorí žijú o same čistou žolcovi alebo matky, teda po rozvode alebo zomrel ten druhý rodič, majú najväčší výdavok napríklad práve Jasne. na túto. Nemajú často na to, aby mali hypotéku, čiže bývajú po podnajmoch tí, ktorí majú šťastie prípadne u rodičov hej, ale to tiež nie je asi úplne ideálna situácia. Čiže viete si predstaviť ešte nejakú takúto cieľenú pomoc, možno aj z Europeniazy, neviem, či zase, sa to dá. Zase ste trafili kvínec po hlavičke a znovu spomeniem Lucie Nicholsonovú, pretože ona, ako moja štátna tajomnička, to mala pripravené. My sme odchádzali z ministerstva. Žiaľ, prískoro, prískoro, nesteli sme to dotiahnuť do konca, ale ona po sebe nechala v šuflíku v dole, nechala návrh na zavedenie práve toho príspevku na bývanie, čiže 10 rokov to tam leží a čaká na nástupcu nejakého, ktorý by sa tejto agendy chytil. Zatiaľ sa tak bohužiaľ nestalo. Znova je to na stole, to je veľmi dobré, že táto téma sa otvorila. Jednoducho ide o to, že my síce máme ten akýsi príspevok na bývanie ako súčasť systému pomoci hmotnej núdzi, ale dostane ho len taká rodina, ktorá v tej hmotnej núdzi je. Čiže to A teraz keď si predstavíte, keď si predstavíte, áno, keď nemajú príjem v podstate, alebo strašne, strašne nízky. Keď si predstavíte osamelú matku, ktorá nejakým spôsobom možno na čiastočný úvezok pracuje, zarobí veľmi málo, ale nie je v tej hmotnej núdzi, pretože je nad tou čiarou pomoci hmotnej núdzi. Čiže ona na tú pomoc nemá nárok, teda ani na ten príspevok na bývanie tej súčasnej podobe. Podstata tej zmeny je jednoduchá, aby sme ten príspevok na bývanie umožnili čerpať aj takým rodinám, ktoré hmotnej núdzi nie sú, ale ten príjem majú relatívne, relatívne nízky. Čiže toto sa veľmi ľahko dá spraviť a myslím si, že tiež by sa tam dala využiť istým spôsobom aj e, suma z európskych fondov. To by bolo asi ideálne riešenie, lebo tam Áno. asi každý kalkuluje, koľko majú štátnej kase, ale vy si viete predstaviť nejaké rapidné zvýšenie, alebo ja neviem, či podľa počtu detí, alebo ako to zadefinovať, aby to bolo nejak spravodlivé, lebo naozaj ten príspevok nie je samo sebe veľký to, na to bývanie. Viete, neviem si to predstaviť, ako to nastaviť. Náklady čo na bývanie a na energie. Mm -hmm. Hej, tam ešte možno Áno. sa dá uvažovať v detaily aj o príspevku na energie v domácnosti. Ten náklad máte v podstate rovnaký, či ste tam byte sám, alebo či tam máte mm. ešte dieťa, alebo tri deti. Čiže tá filozofia by mala byť bývam, primerane bývam, dostávam primeraný príspevok, pretože mám nejaký nízky príjem. A samozrejme, ale viete, keď má niekto nejaký príjem a je sám, tak mu ten príjem možno stačí, ale keď živí ešte deti, tak ten, ten istý príjem, ktorý stačí osamelému Nestači človeku, radičom. nestačí tej rodine. Čiže samozrejme pri posudzovaní toho príjmu ako takého, čiže kedy mi vzniká nárok na príspevok na bývanie, sa vlastne musí zobrať nielen do úvahy príjem tej rodiny, ale koľko osôb, koľko detí ten rodič živí. Uvidíme, či sa toto podarí, lebo naozaj o tomto sa diskutuje už mesiace, v podstate ako sa začalo diskutovať o pomoci rodinám. No, Ak... Chcem ešte upozorniť, neviem, ak máte ešte na ne pripravené nejaké otázky, ale chcem ešte upozorniť a veľmi dôrazne, pretože o mesiac je to tu. E, o mesiac, to znamená od 1.7. sa každoročne zvyšuje životné minimum. A ja s údivom sledujem našu vládu a ministerstvo práce, pretože vôbec nič v tejto veci nerobí. A keď to takto pôjde ďalej, že teda nič nebudú robiť, tak 1.7. sa životné minimum zvýši. Tým pádom sa automaticky zvýšia Zvýšujú aj všetky dávky. dávky, ktoré sú na to naviazané, ale dôrazne upozorňujem, že životné minimum podľa súčasnej filozofie príslušného zákona sa nezvýši o výšku aktuálnej inflácie, to znamená niekde medzi 10-12 ale zvýši sa tzv. o rast čistých príjmov občana a ten je medziročne okolo 6 alebo 7 Čiže to zvýšenie všetkých dávok, ktoré s tým súvisí, lebo to nie sú len rodičovské príspevky Tane a daňové bonusy. Tam sú, rodi teda tam sú napríklad rodičovské príspevky. Prídavky na deti sú vyriešené tým Mimo. Matovičovým balíčkom, ale napríklad rodičovský príspevok by sa mal zvýšiť o infláciu, si možno poviete o tých 12 mm -hmm. ale nebude to tak. Zvýši sa o 6 o polovicu toho, čo by sa logicky zvýšiť mal. Pretože sa nekoná, pretože to životné minimum sa nemení, tá jeho filozofia. Ja neviem, na čo sa čaká. Minister Krajňák avizoval nejaké 15-eurové zvýšenie. No tam ale tam nejde o tú absolútnu hodnotu. Tam ale ide o, to, o ten percentuálny mm. nárast, pretože o to percento sa potom zvýši napríklad rodičovský príspevok. Ak tých 15 eur je vlastne 6,5%, mm. ale nie 12, ako by to malo byť to z pohľadu inflácie, tak o tých 6,5% stupno rodičovskej príspevky. Čiže bude pridané, ale o mnoho menej, ako by logicky malo byť, a to treba riešiť v skrátenom e, e, pripomienkovom, neviem, akom konaní. Tam Toto sa, treba riešiť. Tam sa si vláda spolieha na to, teda, že vedáme tých 15 eur, ale zaznevala tu kritika a, aj od jednoty dôchodcov a te, tak ďalej. Ľudia že... tomu nerozumejú, ale tak, ja neviem, no, trošku si kladem za povinnosť upozorňovať Jasné. na to, lebo nech sa nikto nehnevá, ale vidím trochu do toho. E, vidím tie súvislosti, čiže mesiac pred tým, ako to zlé príde sa snažím kričať vo vašej relácii. Ďakujem za túto príležitosť, že kričať môžem, ale konať musí vláda. Čiže za vás minimálne 10%? Minimálne o 10%, aby tie rodičovské príspevky, napríklad, alebo to sú rôzne príspevky pre zetepečkárov, pre invalidov. Ano, to no, je na to nemocno. naviazané. Viete, nie je ani tak na dôležitá pomocky. tá absolútna hodnota životného minima, či to bude 230 eur, 240, 250 eur, ale dôležité je, o to percentuálne medziročne stúpne lebo o toľko, potom, o toľko percent potom napríklad stúpnu aj príspevky pre invalidov na kúpu pomocky. A tie pomocky tiež idú cenou hore. Idu. Bohužiaľ. Je veľký Takže, problém aj s nimi. ak sa tá e, suma nenavýši percentuálne o infláciu, tak tí invalidi si budú môcť doslova a dopísmena kúpiť menej pomôcok, ktoré im potom uľahčujú život. A kto si za to vezme zodpovednosť? Niekto nehovoriac o tom, že je tu problém zo strany ministerstva zdravotníctva, pretože sa Napríklad. nezvyšovali doplatky na, do na pomocky a mnohé z tých pomocok <coughs> sa nedá dostať, ale to už sme niekde inde. Dalo by sa rozprávať ešte veľmi dlho. Ja si myslím, že ešte ak budete ochotní prísť, že ešte sa máme o čom rozprávať na niekoľkokrát. V tejto chvíli chcem sa vás opýtať, tak v globále teda, ak by ste mali sa hodnotiť, je Slovensko aktuálne s tými dávkami a zmenami aspoň čiastočne prorodinný štát z vášho pohľadu, alebo ešte máme naozaj riadnú míľu pred sebou. Rezervy sú, ale po tomto Matovičovom baličku sa rodina významne pridá, to je holý fakt, spomínali sme to krúžkovne len tak mimochodom, mm -hmm. to je takisto veľmi dobré, pretože v detaily je to navrhnuté čudne a nesúvolal si by som sa zase s tými detailami, ale to, že sa takýmto spôsobom podporia rodiny, to je výborné, pretože to je taký trošku tlak na tie rodiny, aby tie deti netrávili voľný čas pri počítačoch, tabletoch a, a hlúpostiami, ale aby boli tí rodičia aj motivovaní, aby tie deti mali za čo poslať na či už nejaký vzdelávací alebo kultúrny krúžok, alebo teda, ja by som preferoval najmä ten šport. Mm -hmm. hej? A na druhej strane aj napríklad tie športové kluby, týmto spôsobom tie dobré, ktoré vedia pracovať s deťmi dostanú peniaze z dola, od rodičov, tak, čiže nie od štátu alebo od športových zväzov, ale pekne si ich vyzberajú od tých rodičov. Ak to robia dobre, tak ich budú mať tie peniažky. Keď, ne, keď to nerobia dobre, tak nič. To je ich problém a to je veľmi dobré, pretože tie kvalitné športové kluby alebo kultúrne rôzne občianské združenia, ktoré sa zaoberajú kultúrou, pracujú s deťmi, takto môžu získať peniaze a rodičia tie peniaze dajú, radi ich dajú, pretože nebudú, to im dáva vlastne štát a môže to byť veľký pokrok. Čiže vy nie ste úplný kritik. Ak si odmyslíme tie technikály ne, a všetky tie veci okolo... Toho. Ja, ja to poviem úplne tak osobne. Nemám ja Igora Matoviča rád. Ja ho považujem za svojho priateľa. Len tak trošku, keby viac bolo ochotný počúvať a nechať si poradiť, tak by to bolo fajn. Ide mi o to, aby ten systém, keď už do toho ideme konečne naliať veľkú sumu peňazí aby sa to dostalo k tým, ktorí to potrebujú najviac, aby ten systém bol elegantný a jednoduchý. Neľutujete, že nemôžete byť priamo pri tých rokovaniach ako štátny tajomník? Uh, pozrite sa, ľudia rozhodli pred voľbami, zvolili si toho Igora, tak je to na ňom, aby tie návrhy boli čo najlepšie. Je to samozrejme na premiérovi, Edovi, Igerovi, alebo aj na ministrovi práce, Milanovi, Krajniakovi. Nech si svoju robotu, robia čo najlepšie a mali by si vážiť, tú dôveru, ktorú od ľudí dostali. Ja som ju nedostal, takže ja teraz môžem len tak podcaste niečo, niečo múdre povedať. Naozaj nejde mi o žiadne politické body. Ak môžem prispieť konštruktívnou kritikou, tak budem rád. My sme radi, že ňou prispievate, lebo mnohé veci sa pohli aj vďaka tomu, že ste diskutovali aj konkrétne s Igorom Matovičom na tých sociálnych sieťach. Áno, mohlo to byť ešte horšie. Takže Zove, fakt. Uh, ono sa tak traduje inak v tejto koalícii, že mysleli sme to dobre, dopadlo to ako vždy. No, tak uh, dúfajme toto. že, dúfajme, že to dopadne takže tie chyby sa aj napravia. V tejto chvíli ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Mihal, že ste si našli na náš čas. Verím, že sa ešte stretneme. Vám všetkým ďakujem za pozornosť, za pozeranie aj za počúvanie, že ste si vypočuli 24 podcast a verím, že sa budeme počuť aj vidieť aj na budúce. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, pán. Ďakujem Hale. za pozorovanie, pekný deň.